Profesionálna rada JLM šetrí servisom pri správnom používaní čas a peniaze. Tieto pokyny ukazujú, ako môžete využiť našu chemickú odbornosť na maximum. Sprej na čistenie DPF od JLM je našou prvou profesionálnou možnosťou, ako rýchlo vyriešiť problém s upchatým DPF filtrom. Je to bezpečnejšia alternatíva k núteným regeneráciám, najmä počas diagnostickej fázy. Nechajte motor vychladnúť, aby teplota DPF bola medzi 20 až 40 stupňami Celzia. Vykonajte diagnostiku auta na chybové kódy a zaznamenajte tlakové údaje DPF v reálnom čase. Sprej na čistenie DPF od JLM rýchlo a efektívne rozkladá sadze s minimálnou potrebou demontáže, pričom kvapalina musí byť aplikovaná priamo do DPF a strieka sa cez jeden z otvorov pre teplotnú alebo tlakovú sondu. Pred použitím čistiaceho spreja DPF noste nepremokavé rukavice spĺňajúce normu EN 374 a tesniace okuliare. Vložte trysku a nastriekajte celý objem aerosolu do otvoru senzoru tlaku pre DPF. Pre najlepšie výsledky pohybujte tryskou hore, dole a otáčajte s ňou. Alternatívnou možnosťou je odstrániť potrubie na tlakovej sonde a vložiť predĺžovaciu sondu čo najďalej do potrubia. Nezáleží na tom, ktorú metódu si vyberiete, ale je dôležité, aby aerosol zostal počas vyprázdňovania vo vzpriamenej polohe. Po vyprázdnení nádoby môže byť recyklovaná spolu s aerosolmi používanými v dielni. Znovu zostavte potrubia DPF a dôkladne sa uistite, že sú bez únikov. Umiestnite zachytávaciu nádobu pod výfuk. Naštartujte motor a nechajte ho bežať na voľnobehu v dobre vetranej oblasti. Výfukové plyny vytlačajú chémiu cez DPF, takže rozpúšťa sadze, z ktorých niektoré vychádzajú z výfuku ako sadzová voda a pena. Keď prestane kvapkanie vytekať, zastavte motor. Skontrolujte chybové kódy, či môže prebehnúť aktívna regenerácia. Len ak neboli predtým pridané žiadne palivové aditíva, zvážte pridať do nádrže JLM DPF Cleaner, aby sa dosiahol najlepší výsledok regenerácie. Zoberte auto na dlhšiu jazdu po diaľnici, ideálne aspoň na 30 minút pri konštantnej rýchlosti okolo 100 km za hodinu. Po dokončení procesu regenerácie vráťte auto do diaľne a s bežiacim motorom skontrolujte chybové kódy a overte, že tlakové hodnoty DPF sa znížili. Ako pri každej oprave, uprednostnite pokyny výrobcu, pretože detaily sa môžu líšiť v závislosti od vozidla.